Už začalo. Aha, no, čiže ja to potom postriham. Dobre, čiže priamu úmernosť a nepriamu úmernosť, takú jednoduchú, že máme tu tieto dve veci, tak to vieme robiť, áno? Môžeme to po tých zelených šípkach, alebo trojčlenkov, alebo akokoľvek, áno? Priama rovnakým smerom mi to stúpa čím viac jedného, tým viac druhého a naopak. Nepriama úmernosť, klesá druhé mi stúpa, alebo naopak. Toto mi bude klesať, tak to mi bude stúpať. No, takže teraz máme takéto príklady, že máme 6 za 3 upečie 90, čiže sú tam 3 tie ako keby premenné a my ich musíme usporiadať nejak takto. A potom vždy vieme, že ktorú dáme kam. Takže to si ideme teraz ukázať, hej. Na schvál si to dám nejak tak halabala, že nie do riadku, aby sme vedeli, že ako ten riadok poskladáme. Čiže sú tam pekári, sú tam hodiny, sú tam rohlíky, hej. Tak. A my chceme vedieť, že v akom sú oni všetci traja vzťahu spolu, každý ku každému. Čiže dáme si najprv, že keď mi stúpne počet pekárov, čo sa bude diať? Stúpne ti počet rohlíkov a klesne ti počet hodín. Ty si aký chytrý. Čiže čím viac pekárov, tým viac rohlíkov napečú, áno? Ale keď mám rovnaký počet pekárov, že 6 a 90 rohlíkov a stúpne mi na 12, tak hodín bude to trvať menej, lebo rýchlejšie to napečú, áno? Čiže toto bude klesať. To sa stane, keď mi stúpne počet pekárov. Keby toto zostalo nehybné, tak toto klesne, a keby toto zostalo nehybné, tak toto stúpne, áno? Takže teraz, čo sa stane, keď mi stúpne počet hodín, že budú to teda robiť dlhšie? 6 pekárov, ale nebude to robiť 3 hodiny, ale dlhšie to budú robiť. Tak čo sa stane s tými rohlíkmi? Bude viacej, hej? Dobre, čiže tých bude viacej. A kebyže robia dlhšie, ale tiež chcú spraviť len 90, čo to spraví s počtom pekárov? Nemení sa. Nie, bude robí hej, čiže toto klesne. Dobre. A teraz, čo sa stane, keď mi stúpne počet rohlíkov? Že chcem upiecť viac tých rohlíkov. Tak čo sa bude musieť stať s pekármi? Keď hodiny zostanú rovnaké, ale chcem... Takže títo porastú. A čo sa stane s hodinami, keď mi zostane, že 6 pekárov? Tiež sa zvýšia, hej? Takže vidíme, že tu sú dve iné ako to tretie, hej? Že jedno je iné ako tieto dva. Tak preto ich zoradíme tak, do tohto riadku, že budeme mať pekári krát hodiny a tuto budú rohlíky, hej? Čiže mám 6 krát 3 a tu je 90, hej? A teraz chceme vypočítať koľko hodín, čiže za hodiny dáme x, 5 pekárov, 100 rohlíkov. Dobre, a teraz je to priama alebo nepriama úmernosť? Nepriama. Keď toto tu budem brať ako jednu vec, hej? Tu. Čím viac mám týchto pekárov aj hodín, tak tým viac spravia rohlíkov, alebo tým menej? Tým viac, super. Čím viac, tým viac. Takže mám priamu úmernosť, vypočítam ju presne takto. Tu mám 6x3 je 18, tu mám 90, tu mám 5x x, tak s tým zatiaľ neviem nič spraviť. A tu je 100, hej? To priama úmernosť. Môžeme to vypočítať napríklad takto, že 18 krát koľko je 90? 5. Hej? Že toto je že krát 5, tak aj toto bude krát 5, hej? Čiže 5x, 5 krát x krát 5 sa rovná 100 a dopočítam, že koľko je x, hej? 5 krát 5 je 25, 100 deleno 25, x bude musieť byť 4, hej? 5 krát 4 je 20, krát 5 je 100. Čiže x je 4. Takže sem mi príde štvorka. Ale to, že ako som si toto poskladal, som si poskladal podľa tohto, že tieto dva sú rovnaké a toto je iné, hej? Čiže tieto dva dám spolu, to sú pekári hodiny a to sú rohlíky. A teraz akože keď pekári hodiny stúpajú, tak aj rohlíky stúpajú. Čiže je to priama úmernosť a ďalej už to robím normálne podľa tohto. Áno? Výborné. Teraz toto isté si spravíme pre toto, že máme tam
Auta. A čo ešte? Hodiny. A tony. Dobre. Teraz, čo sa bude diať, keď mi stupne počet aut? Počet aut a tony sa nezmenia napríklad, tak hodiny čo? Nie. Áno. Klesnú. Nie, sa. Keď mám 3 autá za 8 hodín o 2,5 tony. Klesnú. Keď mi klesne auta, Tak stúpnú hodiny. teda stupnú Máme hodiny, viacej aut. A Ja som klesnú pochopil. tony. Neviem. Nie, klesnú tony. no keď mi stúpli autá, tak viac Ale tony. keď klesli auta. Ale teraz sme, že stúpli No, autá. ale keď vstúpnú na tak musí vstúpnú aj hodiny. Nie. Nie, lebo my nemusia. nevezeme auta, my vezeme Práve, že tony. klesnú. Klesnú hodiny. Áno, keď som to 3 autami spravil za 8 hodín, Že aj tak so 6 autami to spravím za menej hodín, áno? Čiže to mi klesne. OK. Pán učiteľ, asi neskôr prečítate to zadanie, lebo osobne slnko nevidno to zadanie úplne. Ja si to potom postrihám. aby Hej, to bolo. no. No dobre, čiže a keď mi stupnú auta a hodiny zostanú rovnaké, čiže napríklad, že 3 autami za 8 hodín som to stihol, lebo som viezol po 2,5 tony, tak 4 autami to stihnem za 8 hodín, keď budem nosiť viac tón alebo menej tón. Menej. Menej tón, hej? Keď budem mať, že 4 autá po menej tón, tak tiež to viem stihnúť za 8 hodín, hej? Lebo mám viac aut, tak nemusím voziť po koľko veľa, áno? Dobre, toto isté si spravíme pre, čo ja viem, tony napríklad. Keď mi tony stúpnú, že viac naložím na jedno auto, tak čo sa stane s autami? Klesnú. Klesnú. Chcem to spraviť za 8 hodín a budem voziť poviac, takže mi stačí menej tých aut, áno? Čiže keď mi stúpne, že po koľko, keď budem nakladať po 6 tón a chcem to stihnúť tiež za 8 hodín, tak už mi stačí menej aut, akože. Dobre, a čo sa stane s hodinami, keby autá zostanú rovnaké? Klesnú. Klesnú, hej? Takže my chceme odviesť viac tón. Čo? Viac tón naraz. Viac tón naraz odneseš, Tam ten máš rovnaké. tak to bude za menej hodín. Lebo keď naložíš na auta 6 tón a budeš chodiť s 3 autami, tak už to stihneš skorej ako za 8 Je hodín. tak, Čiže to bude menej hodín. A teraz keď stupnú hodiny, hej, stupnú hodiny, že budem mať 3 autami nie 8 hodín, ale 16 hodín, tak môžem voziť zase pomenej tón, áno? Alebo budem voziť po toľko isto tón, ale nepotrebujem zase toľko veľa aut, hej, lebo budem dlhšie voziť, áno? Dobre. No a teraz všetky tieto tri sú úplne rovnaké. Čiže ja ako keby, že neviem, ako ich mám upratať hentam. Že neviem, ktoré ide kam. Ale jak to môže byť, že všetky sú rovnaké? Lebo to je nepriama úmernosť, kde to funguje takto. Tokrát to je niekoľko a tokrát to je tiež niekoľko. Že tu mám 3 tie čísla, tak to nevadí, tak mi tam môžu 3 za sebou. Bum, bum, bum. Hej? A všetky sa musia rovnať tomu istému. Čiže toto je oveľa jednoduchší príklad ako ten, čo chceme, keď je to nepriama úmernosť, lebo môžem si ich upratať ako len chcem. Všetky sú rovnaké, hej? Čiže dám si, že 3, 8, 2,5 a 3 krát 8 krát 2,5 je neviem koľko. A toľko isto bude tu dole. 5 aut, 2 tony a tu bude x, hej? Ale toto sa mi musí rovnať, lebo to je nepriama úmernosť. To je toto, hej, že keď ich vynásobím takto v riadku, tak prídem k nejakému číslu, ktoré bude spoločné. Takže 3 krát 8 krát 2,5 je 60, výborné. Čiže 5 krát x krát 2 je 60, 10 krát x je 60, x je 60. Áno? Čiže keď budem mať 5 aut po 2 tony, tak 6 hodín mi bude stačiť na to, aby odniesli tých 60 tón, čo je celý ten môj náklad, áno? Lebo toto je celý ten môj náklad, je 3 krát 8 krát 2,5. Toľko odniesli, 60 tón.
Tak aby som odniesol 60 tón 5 autami po 2 tóny, tak budem na to potrebovať 6 hodín, hej? To zastav.